Tak volám sa Mária, mám 55 rokov a do súťaže som sa prihlásila, lebo som chcela na sebe niečo zmeniť. Ja som potom už túžila dlhšie, čiže toto sa mi zapáčilo a ja sa hlavne venujem turistike. Ja sa poprihlasujem do všelijakých výziev, potom to musím plniť. Aj včera som si nahrávala fotky. Keď mi zazvonil ten telefón, ja som išla práve do práce ešte. A ja pozerám, že neznáme číslo, že mám to zdvihnúť, nemám to zdvihnúť. A som to zdvihla. Keď ste mi oznámili, že som vyhrala, ja som bola úplne že happy. Babi hneď akože úplne, že ježiš, jak to je vidno. No tu tie líca hlavne, že oni aj povedali, že veď predtým si ich mala také spadnuté a že teraz to vidno, že sú pekne zdvihnuté. Cez deň to nebolelo, ani v noci to nebolo, len tam išlo to, že som nemohla na tom ležať. Ja som možno jednu tabletku si dala. Skúsenosť mám úplne super. Ja si myslím, že babi by mali takéto, alebo teda ženy takéto služby využívať. Tak treba nabrať odvahu a ísť do toho, veď to nič není, aspoň teda mňa to nebolelo. Dostanem injekciu, anestézu a v pohode. Sa mi trošku zdvihlo to sebavedomie. Je to také iné, jasné, že tá žena to berie potom inak a super, ja som rada.